To je tak cynické. Vy poviete, že to nevadí, lebo minimálna mzda išla o 20 eur hore. A vy viete, ako sa žije z minimálnej mzdy, pán minister? Veď z minimálnej mzdy ledva prežijete. To je nie, že vám zabezpečí dôstojný život za to, že pracujete. Ale čo to rozprávate? Veď to ja hovorím, my sa vraciame ja hovorím, ale inú vec. Čo ste vy tu rozprávali, že tu vzrastla minimálna mzda, že to je aký zázrak pre občanov. Veď z minimálnej mzdy ledva prežijú, tak aj 30 eur majú problém zaplatiť navyše. Si to dakedy skúste, veď vy ste z iného sveta. Prosím, ale vy pekne nerozumiete, že ja ale viem, ja že to sú problémy. A vy poviete druhú vec, že veď tí, čo nemajú peniaze, tak míňajú menej. Aj tá babka, chudiatko, čo sama žije v nejakom dome, tak musí kúriť, lebo zamrzne. A musí kúriť, aj keď má len 290 eurový dôchodok. Ale musela kúriť aj v roku 2020. Kde ste boli v roku 2020? Ale dnes má iné, my sme stabilizovali ceny vtedy. Bude mať, ale prosím vás... Ceny plynu rástli, nevidíte 18% nárast. Ale vy tu vysvetľujte, čo chcete, ukazujte tu im OTPS-ka, im hovorte o spotových cenách, o forwardu. Ale nás sa pozerá teraz niekto na Orave a pýta sa, prežijem ja zimu, aký nedoplatok za plyn mi príde, pretože mi znížili zálohy, nejak som si upravil svoje fondy. Pán Pelegrini, toto je veľmi nekorektné, toto je nekorektné a pokrytecké. Lebo to je vaše vy len, liberálne pozeranie na svet. Vy len, dúfate, že ten človek na Orave nevie, o čom rozpráva. Ale prosím vás pekne. Vy len dúfate v toto, ale fakty sú také, že za vašej vlády rástla tá cena plynu, rástla rovnako. Kde ste boli vtedy? Ešte raz, občan, vy mu môžete ukazovať grafy, aké chcete, jemu príde vyúčtovanie a jemu príde šek. A tí ľudia sa pýtajú, ako to budeme riešiť. My sme navrhli konkrétne riešenie. Poprvé sme hovorili, SPP ako 62% šéf na trhu s plynom, lebo zásobuje 62% celého trhu, sa môže rozhodnúť, že nevyužije vôbec také veľké ceny, ako mu dovoluje stanoviť regulačný úrad. Môže ponechať ceny nižšie a donúti ešte aj tú zahraničnú konkurenciu na tých 40% trhu urobiť to isté, lebo inak by prišli o zákazníkov. Prvá vec. Druhá vec, máte stále možnosť cez SEPS, Slovenskú elektronizačnú a prenosovú sústavu, sa rozhodnúť, či bude generovať 100 miliónový zisk, alebo bude na nule, neodvedie dividendy, ale zase môžete znížiť tú technickú časť elektriny. Nie je to tak, pán poslanec, že by SPP dnes potom muselo predávať s veľkou stratou a zase by tam vznikli 100 miliónové škody? Pozrite sa, má, ako spovedal pán minister, má céry, ktoré prinášajú každý rok tučné zisky. A ten štát si musí rozhodnúť, či chce mať z SPP dividendu do rozpočtu o 100 miliónov väčšiu, ale na úkor ľudí, ktorí to musia zaplatiť, alebo si povie, oželiem ten zisk, ale tí ľudia nech prežijú zimu v kľude a v bezpečí. A tretia vec, dnes sme podali do Národnej rady návrh, keď to môžu urobiť Španieli, keď to môžu urobiť iné krajiny, aby sa znížila dočasne od jesene, alebo teda od novembra tohto roku až do konca budúceho roku DPH na elektrickú energiu, plyn, teplo, teplú vodu na 5%.